Zdravím všetkých fanúšikov Dead Spaceu a dobrých let's playov, aspoň dúfam, že ten môj je dobrý. A my s Izakom sme práve teraz v druhej časti let's playu Dead Space 3 a pokračujeme v zabíjaní nekromorfov, teda aspoň to by som rád povedal, pravda že? Lenže bohužiaľ pokračujeme v zabíjaní unitologistov. Plan? Some end-time prophecy based on the markers. Convergence? Yeah, Ellie thinks you could stop it. So now she's missing and they followed you here? Yes, now get to the roof of the Dredger Corp building. There's an extraction team waiting. Extraction team. Akože nejaká skupina, čo má nás vyzdvihnúť. Uchvatné, pochybujem, že sú nažive. Pri toľkých blbcoch, čo tu pobehujú naokolo, tak pochybujem, že nejaký extraction team má šancu prežiť. To nevadí. V Isakovom živote nič nejde tak, ako by malo ísť, takže máme to v podstate jedno. Čo sa deje? Vy hovada, zabíjať si... Jedna vec je strieľať po Isakovi, ale zabíjať civilistov? To je troška drsné, nie? Pani, hej. Je v poriadku. Všetko v poriadku. No jednoznačne, na ňu nemôžem strieľať, takže je najskôr živá. OK, pozbierať všetky náboje. Pochybujem, že tam hore sa môžem dostať. Hej! A krúci. Mám taký pocit, že si nemali z toľko dozadu chlape. Nevadí. Out of rate. Stop for no... Nezastavujeme pre nikoho. Vyzerá to tak, že to bolo osudné tomu týpkovi. To nevadí. To sa ľahko povie, prejdi. Fakt by ma zaujímalo, aký génius postavil diaľnicu, ktorá nezastavuje pre nikoho a potom postavil obrovské dvere, aby ste na tú diaľnicu mohli vojsť. Uchvatné. Stázu. A krucinál. Isaac, myslím, že toto si kardinálne posral. Pretože keď sa normálny človek prejsť cez diaľnicu, tak počká na zelenú. Keď sa Isaac prejsť cez diaľnicu, tak rozbije komplet celú diaľnicu. To uvidíme. Uvidíme, ako to pôjde ďalej. A... Dredger Corp. Čo? Vy hajzlíci! Takto zozadu. Hej, špinavo zozadu. Kráter Kepler spoždeno. Mám taký pocit, že to spoždenie bude trvať troška dlhšie, ako si myslíte. No nevadí. Čo už. Vyzerá to tak, že tu máme kvalitné teroristické útoky. Neviem, doteraz som si myslel, že tí unitologisti sú len trocha taký, čo ja viem, nejaký klasický blázni proste. Viete čo, náboženskí maniaci, ale že by to dospelo až do takéhoto štádia, že proste v pohode si začnú likvidovať celé kolónie a likvidovať Kabor. Holographic accessories. Kitty cat. Mačička. Nie, dobre, nevadí. Aj tak dobre. Môžem pokračovať. A krucinál. Mám taký pocit, že tu sa stalo niečo veľmi nemilé. Pani, myslím, že ste mali dosť ťažkú party, z ktorej sa tak skoro nezobudíte. Kto je tento blbec? Z začiatku som ho videl. Nemám šajnu, ale vyzerá to tak, že nejaký unitologistický idiot. Ďalší vymlet hlava. This isn't just a manhunt. It's systematic slaughter. But why topple the government? Why EarthGov? Danik blames them for experimenting with the markers. Danik? So you can imagine what they think of you. Have you reached the extraction site yet? Almost there. Myslím, že tomuto pánovi to vysvetlí ručne stručne. Nechceš to pochopiť, dostaneš to rovno do hľude, chlape. Nevadí. No už, ne každý musíme byť chápavý zo začiatku. Bože klidu, spoždeno. Ja mám taký pocit, že všetky lety budú spoždené. Potom
po tomto bordeli, čo sa deje tu. Lunar Time News. Niečo nové. Dajte nejaké správy. No to je mi jasné, že je všetko spoždeno. Čo sa to predá? Chvála Bohu. Chcela by som bol naštvaný, keby Isaac cípol hneď takto zo štartu. To bolo veľmi nepríjemné. Isaac Clarke. Just the man I was looking for. Don't waste your energy. Je toto hovado z obrazovky? Pick him up. Myslím, že áno. There's something I'd like you to see. There. You see that? That's a marker test lab. They're everywhere at all the major colonies and out. Ty vole, to si robíte prdel. Markery na všetkých kolóniách. As part of the marker test program, Isaac, you helped make them. And today, you of all people get to watch me set them free. No. You'll kill everyone. Death is only the beginning, Isaac. Nature must take its course, and I can't allow you or anyone else to stop that. Eyes forward, Isaac. Pay attention. Toto nebude dobré. A do prdele. Houston, máme problém. Mám taký pocit, že sa čoskoro stretneme s našimi kamošmi nekromorfmi. No super, no. Tak nám to začína docela naberať obrátky. Vyzerá to tak, že Isaac je stále živý. Len takýto malinký pádik nemôže Isaacovi nič spraviť. Isaac to zvládol z troška väčšej výšky. Z orbitu rovno na povrch planety není problém. Dobre, no. Isaac, schop sa! Mám taký pocit, že tu máme pánov nekromorfov, ktorí čakajú na audienciu. Do prdele. Myslím, že sú vnútri. Poď po nohách, Isaac, po nohách. Zober lekárničku. Po rukách, po nohách. Po všetkom, čo vidíš. No a čo to máš na chrbte? Čo je toto, nejaký nový druh nekromorfa, alebo čo? Ustrelovaný končením spôsobíte nepřateľnú težší zranený. Myslím, že táto hra sa ma práve snaží učiť, ako mám zlikvidovať nekromorfov. Sorry, ale musím vám oznámiť, že som hral jednotku asi tak 3-krát a dvojku asi tak 6-krát. Takže v podstate už viem, ako to chodí. A kľúci. To nevyzerajú zrovna mŕtvi. Radšej sa presvedčím. Poistný shot, poistný výstrel. Jasná voľba, keď vidíte nekromorfov na zemi, ktorých ste predtým nezabili. Radšej poistný výstrel, než keby mám mal skočiť rovno do úsmevu. Dajme si nejaké nábojíčky. Ako som už hovoril. Možno som to hovoril, neviem, či som to hovoril. Prvé pravidlo Dead Space. To prdele! Tak si ma dostal, kámo. Tak si ma dostal, hej. Ty si dobrý. A krúci mám nejaký plný inventár. Zahodím lekárničky. Celé vždycky sú milšie náboje k srdcu než lekárničky. Marker je uvoľnený, to znamená, že sme v riadnej prdeli. A krúci. Kámo, ty si nečakal, že ťa odhalím, čo? Čo, ďalší dvaja? Si robíte kozy. Ne. Dajte chápadlá späť. Veľmi dobre. Ďakujem, že počúvaš moje rady. Môže zostať na zemi. OK, lekárnička. Lekárniček máme plnú prdel, dalo by sa povedať. Stázový modul, tiež plnú prdel. Ale už by som vážne potreboval kombinézu alebo niečo viac na loot, pretože mám plný inventár a už to fakt nemám kam dávať. No, nevadí, pokračujeme ďalším výťahom, ktorý nás odvezie do Narnie. Skôr do pekla. All dead.
Danik got here first. Fuck. Then find a way out of the city. I'm coming in with the Eudora. Washington Station's not far. I can ride one of the trains out. Good plan. See you on the tracks. No, že mierime do stanice. Super. Požičame si jeden vláčik. No do prdele. To nie je zrovna dobrý nápad. Neviem, či si hrali dvojku, ale naposledy, keď bol Isaac vo vláčiku, tak to skončilo zlikvidovaným polovici štvrte a kompletným zlikvidovaným vláčikom. Nie je zrovna dobrý nápad. Takže Isaac sa naučil odtedy riadiť vláčiky troška lepšie. Hej, otvorte! Koľko nábojov, už ani neviem, čo s nimi mám robiť. Stále plný inventár. Ale vážne to hrám na hard, pretože sa mi moc nezdá. Osobne by som čakal, že budem mať troška menej nábojov na harde. Troška menej plný inventár a troška menej lekáriček. Krucno! Ty si čo? Zasran krpatý. Čo to máš v ruke? Klobásku, salámu. Aj mi svetý pokoj. No ale tento ma dobre dostal. Plný inventár, pravda, že... Čo to bolo za zvúky? Nie, toto sa mi nepáči. Akruci, Houston, máme problém, trošička. Vyzerá to tak, že nie až taký strašný, ako som si myslel. Mohol by si po mne prestať strieľať, štutec. Hej, hovorím stop. Akruci. Stáza. Stále je nažive, tu si robíte kozy zo mňa. Ďalšia stáza. Akruci, koľko vás tu je? Neviem prečo, ale tí nekromorfy mi pripadajú v tejto trojke malinko tuhší, než na čo som bol zvyknutý predtým. A možno je to len tým, že nemám zatiaľ upgradenutý nejak extrémne plazma cutter, čo sa dúfam časom zmení. Čau, dovi, zostaň spať. Vždy je tu nástroj pre každý problém. Nástroje teroru. Myslím, že podobné plagáty som videl aj v jednotke, aj v dvojke na tieto nástroje teroru, alebo minimálne na niečom v štýle naučte sa používať svoje nástroje na každý problém. Myslím, že som sa ich naučil používať teda docela fajn. Plasma cutter riešil úplne každý problém s nekromorfmi. Radšej po tebe troška stúpim, ak ti to nevadí, aby si zostal ležať. Je to len čisté pre tvoje dobro. Hej! Toto mi nerobte. Krucinál. Snažia sa ma dostať stále. OK, tak asi zoberieme ďalší výťah niekam do... Nemám šajnu kam, kade lozíme. Vyzerá to tak, že Isaac pozná cestu, takže... A čo je toto? Náhodný pár končatín valujúci sa len tak v hale. No trains. Okay, I made it to the train station. What about Danik's men? I lost them in the panic. This outbreak may buy us some time. Well, grab a train. Let's go. No good. Looks like the train was getting refitted with a new power car. So? I'm gonna have to put it back together. We'll do it fast. Danik's gunships aren't far off. We'll try to draw them away then. Be fast. Boha, Isaac, veď si mega vesmírny inžinier. Prestáva prerušovať ženská počítač. Hovorím, že Isaac je pre Boha vesmírny inžinier prvej úrovne, takže na úrovni minimálne s Gordonom Freemanom, takže není problém zoskladať túto... neviem čo to je, vlak. No, myslím, že to ale poskladám v ďalšej časti, pretože už mi trošička dochádza čas. Takže ak sa vám to páčilo, hitnite like button, ak chcete vidieť ďalšiu časť, určite nezabudnite subscribenúť channel a uvidíme sa pri ďalšej časti. Majte sa.